Je verejným tajomstvom, že vláda Smeru je schopná, dnes sa k tomu pridalo SNS, myslím si, že kapitán sa veľmi rád priživí, aj bohužiaľ pán Bugár, ktorý nám tu sľuboval nejaký charakter, nás ročne pripraviť približne o 3 miliardy eur na korupcii, neschopnosti a na diletantstve pri spravovaní štátu. 3 miliardy eur de facto ukradnete ľuďom tejto krajiny za jeden rok. 250 pracovných dní, keď si to vydelíme, tak je to na jeden deň 12 miliónov eur. 8 bežných pracovných hodín je 1,5 milióna eur za hodinu. Ste schopní ukradnúť ľuďom tejto krajiny. Korupciou, neschopnosťou, diletantizmom. Hovorí sa veľakrát, že trafená hus zagágala a hrnko sa ozýva, takže mohli by sme sa mu pozrieť na účty. Takže ste schopní ukradnúť za jednu hodinu 1,5 milióna eur? To znamená za jednu minútu 25 tisíc eur. Čiže keď obvinujete dnes a robíte tu z toho teatro, a ak by bola pravda, že teda prezident 319 letov letel do Popradu a odtedy, ak tam priletel, nemal žiaden pracovný program, čiže to bolo naozaj, že sa doviezol domov, a beriem teda do úvahy váš výpočet ceny letu, 775 eur, tak 275 tisíc eur, 247 tisíc, 225 eur rozkradnete za 9 minút 53 sekúnd. Ale čuduj sa svete, táto debata tu bude asi 10 hodín. Keďže za hodinu som vám vypočítal 1,5 milióna, čo ste schopní ukradnúť, tak idete teraz tu vytvárať atmosféru, akého máme zlodeja prezidenta, cez vymyslené čísla, vymyslené počty letov, a za tých 10 hodín ukradnete 15 miliónov eur tým ľuďom. A presne toto je tá pravda, že jednoducho idete vytiahnuť niečo, aby ste prekryli svoje zlo, aby sa ľudia v robote, v škole, na ulici, u mesiára, všade bavili o tom skorumpovanom prezidentovi. Necháte podsunúť skorumpovaného ministra vnútra falošné čísla, kedy ráta za jeden let 3,5-krát vyššiu sumu, ako mu rátali ako súkromnej osobe. Hlavne, aby ste prekryli a mohli ďalej v pohode si kradnúť. Za toto by ste sa mohli hanbiť. Ešte raz, táto debata dokopy tu bude trvať možno 10 hodín. Za ten čas váš zlepenec ľudí okradne o 15 miliónov eur. A idete tu linčovať verejne prezidenta, že okradol ľudí o 247 tisíc. To je 60 krát menej, ako vy za tých 10 hodín debaty tým ľuďom ukradnete. Sorry, takto sa budeme s vami baviť. Vašim voličom budeme otvárať oči a poprosil by som toho Šaša Hrnka, aby už konečne prestal vykrikovať. Už to je tretí krát. Poprosím vás, upokojte sa, páni poslanci. Takže toto sú fakty. Môže tu skúšať, môže tu Blaha sa roztekať na kolomáš, aké to je strašné, čo tu máme za prezidenta. Človek, ktorý tu hovorí, že bojuje proti buržoázii a ochraňuje pracujúci ľud, ale zároveň dovolí, aby ten pracujúci ľud, ktorý hrdlačí a platí vám dane do štátneho rozpočtu, bol okrádaný v tej istej chvíli, ako si tu vymyslíte tému, a snažíte sa oblbnúť ľudí. Ale teda pre mňa je o mnoho dôležitejšie to, že toto je len súčasť vašej hry a útoku voči prezidentovi. Tak ako pri amnestiách sa bojíte 10 tisíc študentov, ktorí prídu na námestie 18. apríla a rýchlo dotedy potrebujete spláchnuť tému a podľa vašich slov, rýchlo dotedy potrebujete tým ľuďom zobrať ďalší dôvod, prečo tam majú prísť, tak isto teraz hľadáte akúkoľvek cestu k tomu, aby ste zdiskreditovali prezidenta, aby náhodou si netrúfol založiť politickú stranu a na konci vás neposlal do basy. A ja zase pevne verím, že prezident, či už sa rozhodne ísť tou výkonnou cestou politiky, čiže pôjde a založí politickú stranu, alebo bude naďalej prezidentom, že raz sa nám to podarí a v tej base tí skorumpovaní z vás skončia. Vy, ktorí ste dnes iba tí prisluhovači, ktorí stláčate tlačítka, alebo obhajovači rozkrádania, okrádania pracujúceho ľudu, ako napríklad tam teraz veľa vážený Luboš Blaha, ktorý by si aj hubu zodral za pracujúci ľud, ale v skutočnosti, keď má stlačiť tlačítko proti zlodejom, tak vždy hlasuje za zlodejov a za skorumpovaných ministrov a za Baštrnáka a podobných vagabundov.
Títo ľudia, ktorí dnes prisluhujú zlu, raz budú veľmi radi, že v tej base neskončia a ja urobím zase všetko preto, aby ľudia ako tam skrývajúci sa skorumpovaný minister vnútra so svojím kamarádom a bielým koňom Ladislavom Baštrnákom, so svojím bielým koňom pánom Turčanom, s Robertom Ficom a spol skončili v tej base. Môžete bojovať koľko len chcete proti prezidentovi a brániť alebo robiť všetko preto a nútiť, aby vám vymenoval sudcov ústavného súdu, aby ste si zabezpečili beztrestnosť do roku 2031. Ja pevne verím, že podľa toho, ako to vre medzi ľuďmi, revolúcia sa blíži. Deň zúčtovania sa blíži a môže sa smiať, Kaliňa, koľko len chceš. Skončíš v base. A tak, ako tu Harabín sa vyhrážal Lipšicovi, tak za to, jak sa Harabín vyhrážal Lipšicovi a povedal mu, skončíš v base, ty hajzel, najradšej by som ti to teraz povedal. Lebo tak skorumpovaného ministra, ako má Slovensko, skorumpovaného ministra vnútra, nemá žiadna poprosím krajina vás, na Slovensku. Poprosím vás, páni poslanci, upokojte. Čo vykrikuješ? Jasné, no konečne sa ozval. Poď sem, tu sa posaď. Poď. Poď sa sem hambiť. Skrývaš sa tam. Jasné. Pozrieme sa na to, ako tam centrum Stará IKEA bola kupovaná, že? Pozrieme sa s Turčanom. Hneď vedľa jeme. Áno, všetko. Všetko čistúčko. Biznisik ide, že? Okrádať ľudí. O stovky miliónov eur si im ukradol. Skončíš base, chlapče. Nie som ani len takto nervózny, neboj sa. Že sa nehambí, že vytrčaš z kanála, že nezaležeš do kanála. Poprosím vás, upokojte sa, lebo preruším schôdzu. Akurát takýto človek sem príde obviňovať prezidenta, keď predtým ho tu 3 roky nahovorí na to, aby využíval vládnu letku. Že sem aspoň nepošlete niekoho, nejakého blázna, ktorý teda dobre tu iba stláča tlačítka. Vy sem pošlete toho najskorumpovanejšieho človeka, ktorého máte vo vláde. Že vám nie je hanba. Chcete zabrániť, vyhražaj sa mi koľko chceš. Ja viem, že máš absolútnu moc. Viem, že ju zneužíváš. Viem, že nám nasadzuješ tajný. Je mi to ukradnuté, chápeš? Je mi to ukradnuté. Vyhražaj sa mi koľko len chceš. V pohode. Rob si, užívaj si to. Užívaj si. Čiže je vašou hanbou, že takýmto spôsobom útočíte na premiéra, či na prezidenta? Je hanbou, že takýmto spôsobom znevažujete úrad, ktorý zastáva? Je hanbou, že to robíte prospechársky, lebo vám to vyhovuje? Je hanbou, že klamete ľudí, lebo im podsúvate falošné čísla? Je hanbou, že nepredložíte poslancom ani len to, čo tu predloží skorumpovaný minister vnútra? Je hanbou, že toto kryjete? Je hanbou, že to obhajujete? Je hanbou, že takto zneužívate svoju moc? Keď tu dnes predseda Národnej rady, kapitán Danko, hovoril niečo o papalášizme, tak toto je prejavom papalášizmu. Prejavom pohrdania obyčajnými ľuďmi. Fico sa rozváža krížom krážom po Slovensku v helikoptere, chodí si na svoje MDŽ meetingy. Jeho nekritizujete, lebo to je v poriadku. Že ešte chodí aj so svojou troškovou, že si lieta krížom krážom za štátne peniaze, to vám nevadí. To je v poriadku. Ale keď prezident lieta tak, ako mu odporúči minister vnútra, zrazu po 3 rokoch vám to vadí. Kde ste boli tie 3 roky? Prečo sa ten minister vnútra, ktorému to tak strašne vadí, prečo sa neozval po prvom súkromnom lete a nepovedal, pozor, tuto sa niečo deje nekalé. Však je to jeho letka, je to letka ministerstva vnútra. Prečo prichádza so zúčtovaním po 3 rokoch? V čom je to fér? Ak by hájil verejný záujem, ak by bol dobrý hospodár, tak by strážil predsa naše spoločné peniaze. Nepripadá vám zvláštne, že ten minister vnútra sa ozve až po 319 letoch? Prečo sa neozval hneď po prvom? Vedie minister vnútra na to, aby strážil peniaze ministerstva vnútra. Toto je letka ministerstva vnútra. Ja sa ešte raz pýtam, prečo sa neozval po prvom lete? Keď nezaregistroval prvý, prečo nie po druhom? Keď nezaregistroval druhý, prečo nie po treťom? A tak by som ďalej mohol ísť do 319. letu. Už z tohto je evidentné, že ste si spätne vymysleli, že to boli súkromné lety, že tomu skorumpovanému ministrovi to veľmi vyhovovalo, lebo potreboval si niečo nájsť na Kisku, lebo sa ho bojíte, že buď si založí politickú stranu, alebo ten Fico naozaj nikdy nebude prezidentom, lebo keď on si povie, že to zopakuje, tak Fico môže tam šúchať s nožičkami.
Tuto akurát, áno, Valová bude prezidentka. Tam by sme sa ešte o tej korupcii na mestskom úrade v Humennom mohli porozprávať. O tom, jak sa vynechávajú prázdne čísla v doručovacej knihe a potom, keď sa robí verejná súťaž, sa dopisujú výhercovia, že? Mohli by sme sa o tom porozprávať. Čo poviete, pani Valová? Dáme si niekedy taký duel pred kamerami? Môžeme. Môžeme sa o tom porozprávať. Dobre? Čiže bol by som na vašom mieste tichučko, s nožičkami šúchal. Takže... Poprosím vás. Takže... Poprosím vás, ešte upokojte raz, sa. Mám svojich 7 minút 40 sekúnd. Nech sa páči, kolegyňa Valová. Kedykoľvek sa môžem porozprávať o tom, ako sa vynechávajú čísielka v doručovacej knihe na mestskom úrade v Humennom a po vyhodnotení kvázi súčasť sa dopisujú výhercovia. Poprosím vás, upokojte sa. Takže fakty. Ešte raz nakoniec. Máme ministra vnútra, ktorý má na zodpovednosť letku ministerstva vnútra. Má strážiť, má sa správať ako dobrý hospodár, má strážiť verejný záujem, má strážiť naše spoločné peniaze. Čo urobí? 319 krát si zakrýva oči. Keď prebehne 319 súkromných letov podľa neho pána prezidenta, cez jeho letku, ktorú má na starosti, tak potom sa zrazu zobudí a príde sem so správou, ktorú sme dodnes nikto nevideli, alebo do tejto chvíle nikto nevideli. Lebo ju tu iba predniesol. Čo je z toho evidentné? Že jednoducho to všetko vymyslel. Účelovo prezidenta nahovoril na to, aby teda lietal. Povedal mu jasné, súkromné lety, služobné lety, všetko jedno. Treba vždy, aby sa využívali tieto lety, lebo inak to musím ponúkať školám. A potom naozaj podlo príde sem po 3 rokoch a po 319 letoch sa zobudí, že vlastne on dovolí rozkrádať naše spoločné peniaze. A teraz, kto je viacej vinný, ak by to bola pravda, že prezident letel 319 letov? Úplne čisto logicky. Ten, kto si bral z tej spoločnej kasy, alebo ten, kto za nás mal strážiť tú spoločnú kasu? Logicky, ten, kto mal strážiť tú spoločnú kasu, a to bol, čuduj sa svete, minister vnútra Robert Kaliňák. To nie je šalený chlapec. Ja viem, že pani Valovej to nejako nepasuje do karát, lebo tá gula to nejak ináč ukazuje. Čiže poprosím vás kľud v rokovacej sále. Tým, s čím prišiel minister vnútra Robert Kaliňák, usvedčil len samého seba z toho, že 319 krát dovolil brať súkromné peniaze, alebo naše štátne peniaze na súkromný účel prezidentovi Kiskovi. Že ho 319 krát tento podvod zakryl, nič iné z toho nevyplýva, a že spamätal sa až na 319 krát. Čiže nie, že Robert Kaliňák sem prišiel usvedčiť Andreja Kisku, ale Robert Kaliňák usvedčil samého seba, že vlastne doteraz 319 podvodov kryl. A keď teda nám vypočítal, že ten podvod bol hodný 790 tisíc, tak je to super, lebo Robert Kaliňák sa nám tu vlastne sám čo? Obžaloval z toho, že dovolil rozkradnúť 790 tisíc. To je jednoduchá matematika.